Bratia a sestry, v mene Konfederácie politických väzňov Slovenska vás chcem privítať na tomto spomienkovom stretnutí, ktoré je venované 65. výročiu súdnych procesov s reholníkmi. Tieto súdne procesy sa väčšinou konali v roku 1961, ale niektoré boli už v roku 1960 a niektoré aj v nasledujúcich rokoch. Išlo v podstate o to, že v roku 1960 sa konala veľká prezidentská májová amnestia, na ktorú sa z väzenia dostala veľká časť politických väzňov. Vyprázdnili sa väznice a EŠTB začala pripravovať nové súdne procesy, ktoré mali tieto väznice naplniť. A boli to veľké súdne procesy s jednotlivými reholami. Boli to procesy s jezuitmi, s verbistami, kapucínmi, redemptoristami, tešiteľmi, vincentínmi. Z mevu františkánov tak by som pripomenul, že s redemptoristami bol odsúdený aj jeden františkán, páter Chryzológ Klenecký, ale v týchto procesoch sa vyskytli aj laici a reholné sestry, najmä vincentky alebo aj misijná sestra. Poslední reholníci z týchto procesov sa dostali na slobodu až v roku 1968, po Pražskej jari. Posledný bol páter Vojtech Reiner až v júni 1968. A v nasledujúcom roku 1962 sa konali zase veľké procesy s evanjelickými farármi, s ktorými sa stretli vo väzení a spriateľili sa. Čiže to je taký základný historický kontext. Tak chcel by som medzi nami privítať našich hostí teraz už menovite, a to v prvom rade monsignora Pavla Šajgalíka, biskupa ordinariátu ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky, ktorý je zároveň aj kapucínom a pozná mnohých odsúdených. Ďalšími hostiami sú brat Miroslav Kulich, predseda konferencie vyšších reholných predstavených a provinciál kapucínov. Potom sú to ďalší provinciáli, páter Tomáš Brezáni, provinciál misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul, otec Miroslav Bujdoš, viceprovinciál redemptoristov a protosinkel Bratislavskej eparchie, páter Marek Vaňuš, provinciál spoločnosti Božieho slova a dôstojný pán Jan Bičanský, sekretár apoštolskej nunciatúry. A vítam aj sestru Damianu, vizitátorku spoločnosti Dcér kresťanskej lásky. A všetkých vás ostatných zástupcov reholí, diecéznych kňazov a všetkých vás, bratia a sestry. Teraz by som poprosil o úvodný príhovor brata Miroslava Kulicha. Pokoj a dobro, drahí bratia a sestry. Veľakrát nám to tak múdrosti hovoria, že na tie zlé veci treba zabudnúť a treba si spomínať len na tie pekné veci. Jedna vec je zabudnúť a odpustiť a druhá vec je mať v pamäti. Mať v pamäti v tom pozitívnom slova zmysle, lebo ako apoštol Pavol hovorí, že tým, ktorí milujú Boha, všetko slúži na dobré. Tak ja verím tomu, že aj to utrpenie tých našich bratov a sestier, ktoré počas tých rokov totality trpeli, tak verím tomu, že prinieslo veľké ovocie a slúžilo to na dobro cirkvi, miestnej cirkvi, ale aj vo svete. A my teraz, ako dedičia týchto našich bratov a sestier, môžeme užívať to Božie požehnanie. Tak ja by som bol veľmi rád, aby sme aj tento čas tak strávili v takom duchu takého rozpomínania sa. Ja to veľakrát tak opakujem. Biblisti to tak poznajú, že anamnézis, to rozpamätanie sa na požehnania, dobré veci, keď Izrael bol vyslobodený z Egypta, tak nech toto je pre nás, také rozpomínanie sa na oslobodenie Boha, ktorý vstúpil do života aj našich bratov a sestier. A som veľmi vďačný pánu Santnerovi, ktorý tak intenzívne a horlivo je ten, ktorý je takou našou pamäťou. Lebo my veľakrát máme takú tendenciu zabúdať a vďaka Bohu, že máme takých ľudí, ktorí nás tak oživujú aj v tomto zmysle slova. A tak vám prajem taký požehnaný a pekný čas, aby sme si to tu užili v tom načúvaní aj tých svedectiev tých ľudí, ktorí nám budú rozprávať o tých svojich skúsenostiach z tej totalitnej nadvlády komunistického režimu. Tak vám prajem požehnaný a pekný čas. Ďakujem. Ďakujem bratovi Miroslavovi.
Pripomeniem, že z tých odsúdených žije už len jeden, otec Michal Roško, redemptorista, Michalovcia, ktorý sa nemôže zúčastniť, má 98 rokov, takže budeme väčšinou spomínať na zosnulých, ale budú o nich hovoriť ich reholní spolubratia, ktorí ich aj osobne poznali a ktorí sa venujú histórii. Prvé súdne procesy boli už v roku 1960 s jezuitmi, boli v nich odsúdení aj traja biskupy. Tak by som teraz odovzdal slovo zástupcovi spoločnosti Ježišovej, ktorým je páter Milan Hudaček. Pozdrav Pán Boh vám všetkým. Bol som oslovený, aby som povedal niečo o skupinových procesoch. V 60. rokoch, aj keď sme mali už aj predtým, v 56. bol skupinový proces s pátrom Srnom a 10 jezuitmi. Ináč počas 50. rokov každý rok bol odsúdený nejaký jezuita, ktorý dostal väzenie. Celkové vyše 30 pátrov bolo takto poslaných do väzenia s vyššími či nižšími trestami. Ten prvý skupinový proces bol až v roku 1960. Vieme, že sme mali tu tajných biskupov začiatkom 50. rokov, kedy pán biskup Hnilica vysvetil pred svojím odchodom do Ríma za biskupa otca Jána Chrysostoma Korca. A fakticky on bol taký koordinátor aj duchovného života medzi ostatnými jezuitmi. Páter provinciál bol vo väzení vtedy, tak on ako autorita takýmto spôsobom mnohé veci aj riešil a najmä formoval mladých ľudí. Tento skupinový proces s Korcom, ktorý začal fakticky od mladých jezuitov. Páter Raimund Ondruš napríklad sa pripravoval naďalej z teologických disciplín, z morálky, takisto sa stretával aj s inými jezuitmi a toto hneď bol kameň úrazu, pre ktorý mohol byť páter Ondruš stíhaný. Totiž rehoľa bola zakázaná v roku 1950. Nestovala. A teraz každý pokus alebo každé stretnutie medzi jezuitmi sa chápalo, že oni chcú oživiť tú rehoľu a tým konajú protiprávne. A preto aj stretnutie už 2-3 jezuitov bolo podozrivé a dôvodom na špehovanie, na hlásenie na vyššie miesta EŠTB. A to sa stávalo fakticky všetkým pátrom, že boli nahlásení a tým pádom po niekoľkodňových kontrolách aj zavolaní na vyšetrovanie. Tak sa aj pátra Ondruša pýtali, prečo študuje, prečo s kým sa stretáva. Aj mu hneď pošepli, prečo prichádza za tebou páter Dlugy, ktorý vedľa v Malackách pracoval, páter Porubčan bol v Popudinských Močidľanoch, páter Buček bol takisto v Holíči, bývali blízko seba, ale už tým, že sa stretli, už to bolo stíhateľné. A tak mu zrátali všetky tieto veci, to bolo v januári 1960, výsluchy celý mesiac asi trvali, boli tak predvolávaní po 2-3 dňoch znovu a znovu. Potom prišiel aj zatýkač, kedy jednoducho už musel ísť aj do väzenia. Keďže pospomínal páter Ondruš aj Bučeka, tak aj Ľuda Bučeka, ktorý bol tiež mladým jezuitom, začali vyšetrovať, takisto ho dali na listinu zatknutých. Až tretí z nich bol zrazu Korec, ktorého spomenul aj Raimund Ondruš, že Korec je ten, ktorý to, čo sme naštudovali, nás napokon vyskúša, aby sme mohli pokračovať v zasvetenom živote. A už to bolo zlé, lebo dal najavo, že rehoľa bude mať kontinuitu a že to štúdium slúži na to, aby rehoľa žila. A toto bol ozaj veľmi vážny prehrešok proti vtedajšej ideológii. A tak sa začali zaujímať o Korca, ktorý v tom čase pracoval v chemických závodoch Juraja Dimitrova tu v Bratislave. Jemu venovali ďaleko viac času, ale ďaleko aj rýchlejšie s tými motívmi, ktoré na svoju obhajobu povedal, ďaleko ľahšie sa eštebákom aj pracovalo, aby ho odsúdili. A tak v tom prvom procese, ktorý bol 21. mája 1960, bol odsúdený Korec na 12 rokov do väzenia, potom Ondruš,
potom Ľudo Buček, potom Ďurček Karol a posledný bol Emil Krapka. Karol Ďurček mi ešte vravel, tak sme dúfali, že nás ešte pred tým 1. májom odsúdia, lebo už boli výsluchy hotové, ale oni si to dali až na 21. mája, aby sa nevzťahovala na nich amnestia, ktorú práve pri výročí oslobodenia 9. mája prezident vyhlásil. A tak museli na všetky tieto tresty nastúpiť. Ďalší taký skupinový proces sa chystal s pánom biskupom Dominikom Kalatom, ktorý bol vysvetený od Hnilicu v auguste 1951. On pracoval ako laborant na lekárskej fakulte v Košiciach, stretával sa s mladými ľuďmi a pomerne dosť apoštoloval medzi nimi. A toto bolo zase trňom v oku agentom a eštebákom, ktorí ho začali si viac všímať. A dokonca, keďže niektorých pozval aj k nasledovaniu Ježiša Krista v reholnom zasvetenom živote, bolo to ešte o to horšie. Okolo seba mal asi takých 10 mladých ľudí, ktorých takto formoval. No ale keďže rehoľa podľa zákona nemala jestvovať a títo mladí predstavovali nejaký obraz kontinuity, pána biskupa zatkli v roku tiež 1960. Našťastie zatkli ho pred spomínanou amnestiou, takže keď amnestia prišla, tak fakticky on iba odsedel 1 mesiac vo väzení, bol odsúdený na 4 roky a zvyšok trestu mu takto odpustili. Faktom je, že musel skončiť s tou prácou s mladými, s ktorými pracoval a tak vyhľadával spoločnosť už jezuitov, kde neohrozoval práve tých laikov, ktorí takisto boli predvolávaní, vyšetrovaní a potrestaní všelijakými možnými trestami. Vyhľadal viac menej jezuitov a nebal sa cestovať aj na druhý koniec republiky, či už na Záhorie z Košíc, alebo až do Prahy. A takýmto spôsobom v tej komunikácii si vzájomne pomáhali. Momentom, ktorý dal do popredia tretí taký veľký proces, bola návšteva talianskeho fokolarína Guida Myrtiho. Guido Myrti ako fokolarín už v roku 1955 doniesol z Ríma správu o tom, že v Ríme rešpektujú tie tajné vysviacky a podporujú aj túto prax do budúcna, len nech dbajú, aby bol vždycky jeden biskup aktívny a druhý biskup, aby pasívny bol. Čiže jeden, aby sa mohol vyjadriť k veciam, ale druhý má byť v tichosti, v silenciu, pasívne, nejakým spôsobom garantovať tú autoritu cirkevnú aj v podzemnej cirkvi. A ten Guido Myrti potom prišiel znova v roku 1960, keď došlo k novým ťažkostiam. Tým, že on zastupoval firmu, ktorá predáva hračky, tak fakticky prišiel v roku 1960 asi 5 krát. Potom v roku 1961 takisto prišiel asi 5 krát. V roku 1962 4 krát. A pri jednej takej návšteve dostal od pána biskupa Hnilicu v Ríme balíček, aby tento balíček odniesol do Prahy, kde žije pán biskup Dubovský, aby mu ten balíček odovzdal. V tom balíčku bolo nejaké šatstvo, oblek, kravaty, aby pán biskup mohol si takto prilepšiť. Pochopiteľne, že vzbudil pozornosť eštebe v Prahe, ktorá sledovala byt pána biskupa Dubovského a všimla si aj tohto Guida Myrtiho, ktorý tam doniesol. Ich prvé stretnutie bolo ale dohodnuté mimo ten byt. Stretli sa dokonca v kine. Potom pri ceste domov si dali prístup, že sa zase najbližšie stretnú. Ale to už si všimla polícia toho Guida Myrtiho, aj keď prišiel druhýkrát na byt pána biskupa Dubovského. Jeho správy boli z Ríma veľmi také osviežujúce pre život
týchto našich reholníkov v podzemí. A zároveň do Ríma si odnášal vízie, ktoré mali ako cirkev prenasledovaná tu v Československu. Takýmto spôsobom štátna polícia sa toho Guida Myrtyho chytila ako prvého, urobili s ním niekoľko mesiacov, ho zadržali, urobili s ním výsluchy, kde sa postupne dozvedeli všetko, prečo tu chodí, aké má názory na život, na socializmus, na cirkev, na budúcnosť. Veľmi, veľmi pekný film aj natočili Focolarini v Taliansku o Guidom Myrtym, ktorý takto sa zapojil do pomoci tajnej cirkvi u nás. Videl som ho len v maďarčine, keďže maďarská televízia ho dávala. Škoda, že my sme to ešte sa v týchto veciach viac nepohýbali. Viac by sme dali aj najavo práve tie pekné svedectvá, ktoré vidieť aj na tých súdnych procesoch. Ďalším, ktorým v tej skupine okolo otca biskupa Dubovského bol reholný brat Jožko Hnilica, ktorý žil s biskupom a pomáhal mu materiálne, čo potreboval v byte. Ďalej túto komunitu v Prahe, keďže pán biskup Dubovský pracoval v Konstruktíve v Prahe, doplňal otec Vladimír Kleštinec, ktorý takisto zabezpečoval mnohé veci, ktoré pre apoštolát celej cirkvi potrebovali. No a tak do toho procesu posledného okolo pána biskupa Dubovského začlenili aj Dominika Kalatu, ktorého raz tam stretli v Prahe, ako sa stretol s Dubovským. A keďže on bol predtým prepustený na amnestiu a neodsedel si ten daný celý trest, opäť sa rozbehol súd v roku 1963 proti Dubovský a spol, kde bol zaradený teda aj Kalata znova, kde bol teda Kleštinec, Jožko Hnilica a Guido Myrty. Postupne dostali tresty, pán biskup Dubovský dostal 8 rokov a ostatní dostali po 4 roky. Trest dostal, alebo súd vyniesol aj trest nad Guidom Myrtym, ale tým, že nebol občanom a mal dobrú advokáciu z Talianska, tak celé to skončilo tak, že neišiel do väzenia u nás, ale bol vyhostený z Československa so zákazom vstupu sem. Tento tretí proces zakončený bol v apríli 1963 a predstavuje takú ozaj ťažkú situáciu pre rehoľu, ktorá stratila, alebo ktorá bola vyradená z akejsi služby dovtedajšej ľuďom na slobode a odišli všetci do väzenia. Veľkou pomocou bola amnestia v roku 1965, kedy sa viacerí dostali späť a niektorým nebolo umožnené ani na túto amnestiu a tak museli si počkať do roku 1968 ako otec biskup Korec, otec biskup Dominik Kalata, kedy im bolo umožnené v 68. sa vrátiť do civilného života. Tak asi toľko o tých skupinových procesoch. Ďakujem, páter Hudáček. Nebolo jednoduché v krátkosti povedať o takýchto významných súdnych procesoch. Boli to procesy Jan Korec a spol, Dominik Kalata a spol a Peter Dubovský a spol. O ďalších procesoch s kapucínmi páter Vojtech Rudolf Reiner a spol a páter Benedikt František Dvild a spol nám teraz povie kapucín brat Tomáš Konc. Ďakujem. Keď mi Peter volal, že kde bude táto akcia, tak som mu navrhol Košice, ale vyššia moc nás vrátila sem k Františkánom, takže asi je to dobré, že v rok svätého Františka je to tu. Kapucínske procesy boli veľmi podobné ako všetky ostatné a teda zaujímavý bol ten príbeh podobný tej prípravy kapucínov na povolanie a kňazstvo v rámci tých konšpiračných takých stretnutí. Oni sa stretávali kdekáde po lesoch a tam si prednášali filozofiu, ale samozrejme, že neunikli tomu hľadačiku štátnej bezpečnosti a
profesor Blec mi už pred rokmi donesol taký list písaný azbukou z Maďarska, kde maďarská tajná služba upozorňovala Československú tajnú službu, že monitorujú teda stretávanie sa kapucínov, ktorí boli vlastne už fakticky zrušení, ale nikdy nie právne, a že bolo by treba niečo s tým urobiť. To znamená, že bratia vôbec netušili, že vlastne tá ich práca ďalej v Reholi je vlastne veľmi podrobne monitorovaná, a tak celkom prekvapený pri niektorých stretnutiach, hoci si stále dávali väčší pozor a aj ten vlastne hlavný aktér, páter Vojtech Reiner, už upozorňoval na väčšiu opatrnosť, nedokázali sa ubrániť teda tomu, tej presile, tej štátnej bezpečnosti, a ten vlastne prvý proces, ktorý zahŕňal pátra Vojtecha, sa odohral vlastne, teda začal sa uväznením 26. apríla v roku 1961 a teda skončil odsúdením všetkých, ktorí boli tam zainteresovaní. A druhý proces bol vlastne teda začal zatknutím v júli toho istého roku a boli v ňom odsúdení ďalší bratia. Ja len prečítam, nakoľko boli odsúdení: páter Vojtech na 12 rokov, páter Honor na 6 rokov, páter Fidel na 4 roky, Metod na 9 rokov, páter Benedikt na 4,5 roka, Alois na 3 roky, Sebastian na 4 roky, Matúš na 6,5 roka, Daniel na 6 rokov, Augustín na 3 roky, Angelus na 7 rokov, Jan na 3 roky a Ladislav na 1,5 roka podmienečne. Tam boli priznané nejaké úľavy, lebo on vlastne bol taký veľmi utiahnutý mladší brat pátra Vojtecha. Potom bol tam aj brat Hyacint, ktorý bol 1 rok v Jachimove a ktorého smrť dodnes nevieme vysvetliť, bola potom v 80. rokoch neskôr. Všetci títo kňazi sa vrátili potom z väzenia poznačení. Čo sa v tomto väzení dialo? Braňo Borovský, náš člen, napísal do nášho kapucínskeho časopisu už dávno pred rokmi taký článok vysvetený vo väzení. Ja to tu ako nechám položené, kľudne si ten príbeh prečítajte, ako bol vysvetený, je to na pokračovanie v týchto časopisoch. A ja keďže som ešte neodvolaný archivár kapucínov, tak som si dovolil urobiť poriadok v kláštore a tieto časopisy, ktoré máme viac ako doubles, si môžete kľudne potom zobrať zo stola. Potom je to aj taký krátky prehľad, že ako to prebiehalo predtým a potom, takže to tu tiež nechám. A donesol som aj fotografie, ukážem aspoň fotky, lebo my už dávno máme týchto bratov vo večnosti, už si užívajú, dúfajme, že Božie kráľovstvo. Toto je obeť prvého procesu, páter Vojtech s barlami ku koncu svojho života, vedľa neho stojí pán Matiašovský, jeho príbuzný, ktorý bol tiež súdený. A veľmi zaujímavý príbeh, toto je spomínaný páter Ladislav, ktorý bol vlastne bratom pátra Vojtecha a bol súdený na najmenší trest. Potom tu sú fotografie bratov, ktorí sa stretávali neskôr u pátra Vojtecha v Pezinku. A ešte som donesol fotografiu bratov z PTP, tak to vyzerali, keď im išli po krku. Tak toto boli vlastne v tých uniformách PTP, páter Sebastian je tam v popredí. A ešte po prepustení z väzenia boli potom primície pátra Ladislava v Pezinku, to sú fotografie z roku 1968 a 9. A posledná je už vlastne u nás Vianočná svätá omša, keď tí pátri boli starší. To si tiež môžete zobrať na pamiatku, ja som to len vytlačil, pretože sme si neobjednali vlastne premietací prístroj. A ešte som si všimol pri štúdiu toho procesu, že on mal trošku dlhšie prsty, ako sa na prvý pohľad zdá, pretože s našimi kňazmi a bratmi boli súdení aj civili, bol to pán Lisý, ktorý bol vlastne taký pomocník kapucínov tu v Bratislave, a pán Matiašovský, ktorý bol vlastne príbuzný a skovával tie predmety zhávané počas akcie K. Aj u Vildovcov boli schované nejaké monštrancie. Samozrejme, všetky tieto zlaté predmety boli potom odovzdané štátu ako prepadnutí majetku a nikdy som ich už v žiadnom múzeu nevidel, hoci som ich háňal a porovnával som tie katalógy monštrancií s tými fotografiami, ktoré boli urobené pri zatknutí na tej povale jedného z pezinských domov.
A jeden taký veľmi pekný príbeh, ja som o ňom ešte včera hovoril našim terciárom, je príbeh jednej terciárky. Je to pani Marienka Lisa. Pán Lisí, ktorý bol vlastne pomocník kapucínov v Bratislave, mal manželku, pani Lisu, ktorá vlastne tu v Bratislave bývala oproti domu novinárov. Teda pracovala oproti domu novinárov a vlastne pracovala tam ako upratovačka. A keďže chodila do kostola a bola vlastne naša terciárka, tak veľmi im pomáhala. Samozrejme, že mala z toho problémy ako upratovačka, no a ten osud ju ešte aj tak nejako kruto stihol, že ako upratovačka po tých novinároch opravovala alebo upratovala rozpadnuté potrubie kanalizačné a dostala aj ona, aj jej syn týfus z upratovania po tomto potrubí a vlastne modlila sa k Pánu Bohu, aby Boh zachránil aspoň jej syna. A jej prosba bola vyslyšaná a jej syn potom ešte žil ďalších 33 rokov. A bola to jedna z takých tichých, nenápadných terciárov, ktoré sa potom u nás v kapucínskom kláštore stretávali. Takže vidno, že až ako ďaleko, že to nie je, že kňaza chytili, pustili a potom ešte mal nejaké problémy, ale tie také chápadlá tej štátnej moci siahali o mnoho ďalej. A keby niekto sa o to zaujímal aj do budúcna a ešte by išiel hlbšie do tých archívov, že čo to boli za ľudia, ktorí tou azbukou písali v Maďarsku o slovenských kapucínoch a tak ďalej, tak by sa dozvedel určite veľmi zaujímavé veci. Ja som si to pripravil čítané, tento prejav by bolo dobre prečítať asi ako obžalobu, ale ja ju čítať nebudem, lebo nie som prokurátor, ale teda človek, ktorý tam to má tajiť ako archivár, ale bolo by veľmi vhodné, keby vlastne z tých procesov, ktoré prebehli, možno bola do budúcna nejaká odozva a preto iba ponúkam, že ten môj taký napísaný príspevok, ktorý pred krátkou času asi nebudem tu čítať, je v práci Veroniky Lagovej. Ona sa volá teraz Veronika Zvievková a je to jej diplomová práca, ktorá samozrejme je dostupná v tých vysokoškolských archívoch a kľudne si môžete tam naštudovať túto prácu, ktorá má 106 strán a ide tam do veľkých podrobností. Z nich spomeniem len to, že sú tam aj výpovede Pátra Metoda, ktorý sa nikdy nedal zlomiť. Sú tam výpovede hodnotené Pátrov, ako postupovali. A zakončím len takou vetou, že aké pocity som mal, keď som si v Ústave pamäti národa čítal tú hrubú zložku tých spisov, ktorú som si nechal oxeroxovať do nášho archívu, tak videl som, že ako tam na tých Pátroch ničia tú osobnosť. Že tie prvé výpovede boli to oni. Boli to výpovede tých Pátrov. Po mesiaci boli to výpovede zlomených ľudí a po 3 mesiacoch to boli výpovede ľudí, ktorí mi pripomínali ľudí teda nadrogovaných nejakou návykovou látkou. Proste neboli to oni. To bolo čosi, čo by v živote taký človek nemohol podpísať. A to otvára ďalšie otázky, že ako sa vôbec za 3 mesiace mohla tá výpoveď takto zmeniť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem bratovi Tomášovi. Chcem privítať ďalšieho hostia. Prišiel medzi nás medzi tým pán Rafael Rafaj, novozvolený predseda organizácie Politickí väzni Zväz protikomunistického odboja 3. odboj, ktorá je našou sesterskou organizáciou. Takže vítajte medzi nami. O ďalšom súdnom procese s verbistami páter Vojtech Bošanský a spol nám povie kňaz Spoločnosti Božieho slova páter Tomáš Gerboc. Ďakujem pekne. Ja, ak by som rozprával bez papiera, tak asi by to trvalo 3-krát tak dlhšie, takže ja sa budem radšej držať na rozdiel od Tomáša toho papiera. Ako sme už počuli, koncom 50. a začiatkom 60. rokov komunistický režim v Československu obnovil súdne procesy. Ako nástroj boja proti cirkvi a reholiám ich cieľom bolo odstrániť výrazné osobnosti cirkevného života, zastrašiť veriacich, narušiť vnútornú súdržnosť cirkevných spoločenstiev, izolovať predstavených od reholníkov, kňazov či biskupov. No a zároveň procesy, i keď mnohé z nich boli pripravované v tajnosti a v tichosti, aj potom keď prebiehali, tak sa o nich až tak úplne nehovorilo, tak mali predsa len silný propagandistický charakter a mali diskreditovať cirkev v rehole veriacich v očiach verejnosti.
No a do tohto kontextu patrí aj zásahu proti reholiam patrí aj zásah proti členom spoločnosti Božieho slova. Rehoľa bola monitorovaná už od roku 1950, pričom zvýšený záujem vyvolali najmä úteky niektorých jej členov, či už doživotných alebo len dočasných sľubov do zahraničia a podozrenie z pokračujúcej tajnej formácie nových členov. Vrchol represie prišiel v roku 1961 v rámci akcie Fakulta, ktorá vyústila do súdneho procesu Bošanský a spol. A výsledkom bolo odsúdenie 14 verbistov, jednej reholnej sestry SSPS a jedného laika, teda 16 osôb. Po násilnej likvidácii reholy v 50. rokoch boli verbisti internovaní. Po roku 55 sa väčšia časť z nich dostala na slobodu a žila v civilnom zamestnaní, niektorí aj v pastorácii. No reholný život napriek tomu pokračoval neoficiálne. Štátna bezpečnosť si uvedomovala, že zákaz reholí ich činnosť neukončil, preto začala sledovať bývalých reholníkov. Na základe získaných poznatkov založila 10. augusta 1959 skupinový operatívny zväzok Fakulta, zameraný na sledovanie verbistov označených za reakčné duchovenstvo. Štátna bezpečnosť zistila, že verbisti naďalej organizujú reholný život, udržiavajú vzájomné kontakty, formujú mladých členov a kontaktujú sa so zahraničím. 11. januára 1961 bol v kňažej po viac ako 10 rokoch ukrývania zaistený páter Babin a v nasledujúcich týždňoch boli postupne zatknutí ďalší členovia spoločnosti Božieho slova a boli umiestnení do väzníc v Košiciach, Bratislave, Banskej Bystrici. A do vyšetrovania, ako som spomínal, bola zahrnutá aj reholná sestra Bohumila Školníková z SPS a príslušník verejnej bezpečnosti, ktorý im pomáhal. Od mája 1961 sa všetci obvinení už nachádzali v košickej väznici. Vyšetrovanie voči Vojtechovi Bošanskému a ďalším obvineným bolo mimoriadne rozsiahle a opieralo sa o veľký počet výsluchov, svedectiev, ale aj domových prehliadok. V prípade Vojtecha Bošanského bolo vykonaných až 39 výsluchov a vypočutých bolo 53 svedkov, čo z neho urobilo kľúčovú postavu celého procesu, nehovoriac o tom, že v tom čase bol stále ešte provinciálom v ilegalite. V ostatných prípadoch sa počet výsluchov u ostatných obvinených pohyboval spravidla medzi 12 až 36, alebo teda to boli tie ostatné čísla. A pokiaľ ide o vypočutie svedkov, tak od niekoľkých až po niekoľko desiatok. Obvinenia všetkých postav sa v jadre opakujú a tvoria jednotný obraz údajnej ilegálnej činnosti rehole, ktorá mala pokračovať aj po jej zrušení v roku 50. A dalo by sa to zhrnúť do takých 4 častí, respektíve možno 5. Takže poprvé základom obžaloby bolo tvrdenie, že reholníci a bohoslovci tajne udržiavali organizačnú štruktúru rehole, pokračovali vo formácii nových členov a v duchovnej výchove, či mali vytvárať paralelný štátom nekontrolovaný systém. Do tejto činnosti patrilo tajné štúdium filozofie a teológie, vedenie bohoslovcov, organizovanie duchovných obnov a duchovných cvičení, obnovovanie reholných sľubov a udržiavanie nádeje na obnovu reholného života po zmene politického režimu. Druhá časť a údajné ideologické pôsobenie proti štátnemu zriadeniu. Obvinení mali podľa vyšetrovateľov ovplyvňovať mladších členov, aby odmietali socialistický systém a očakávali jeho skorý pád. Súčasťou obvinení bolo aj tvrdenie o existencii rozsiahlej siete kontaktov so zahraničím, najmä s generálnym vedením rehole v Ríme a s poľskými verbistami, prostredníctvom ktorých sa mali odovzdávať a správy a taktiež príjmať inštrukcie na ďalšiu činnosť, samozrejme podvratnú. Táto sieť mala fungovať cez tzv. Spojky a tajné stretnutia, čím sa mala zabezpečovať kontinuita ilegálnej činnosti rehole. Po tretie, významnou časťou obžaloby boli aj obvinenia z organizovania ilegálnych útekov bohoslovcov a kňazov do Poľska a iných krajín, kde mali niektorí dokončiť svoje štúdium, iní pokračovať v pastorácii. S tým súvislo aj obvinenie z prekračovania hraníc a napomáhania emigrácii. V niektorých prípadoch boli tieto aktivity spojené aj s finančnými deliktami, najmä s ukrývaním majetku rehole, vytváraním údajných fondov a presunom peňazí do zahraničia, mimo toho, aby to skontroloval a odobril štát. Po štvrté,
Osobitnou a veľmi závažnou časťou obžaloby boli tvrdenia o existencii tajnej cirkevnej hierarchie, vrátane údajne tajne vysvetených biskupov, na ktorých čele mal byť vtedajší provinciál Spoločnosti Božieho slova páter Vojtech Bošanský. Táto línia mala dokazovať, že na území Československa fungovala paralelná cirkevná štruktúra bez vedomia štátu. No a súčasťou obžaloby bolo aj tvrdenie o nepovolenej pastorácii, teda o slúžení svätých homší, vysluhovaní sviatosti zmierenia, vykonávaní duchovnej služby bez štátneho súhlasu. No a po piaté, v konečnom dôsledku bol celý prípad konštruovaný ako koordinovaný systém podvratnej činnosti, ktorý mal spájať ideologický odpor, ilegálnu cirkevnú organizáciu, zahraničné kontakty, finančné presuny, ale aj praktickú pomoc pri útekoch. A jednotlivé osoby boli do tohto rámca začleňované podľa miery ich kontaktov, činností a výpovedí. Pričom ich skutky boli interpretované ako súčasť jednej organizovanej štruktúry namierenej proti štátu. Ešte chvíľočku a budem končiť. Akcia Fakulta z rokov 59 a 61, ktorá bola súčasťou proticirkevnej politiky štátu zameranej proti tajne pôsobiacim reholným štruktúram verbistov. Na základe výpovedí obvinených a svedkov sa vyšetrovanie postupne rozdelilo do takých troch línií, ktoré mali taký zaujímavý názov podľa geografických lokácií. Prvá línia Poľsko, sa sústreďovala na kontakty rehole s Poľskom, ilegálne vedenie rehole, úteky bohoslovcov za hranice a komunikáciu so zahraničnými štruktúrami. Druhá línia Bratislava, bola orientovaná na tajné bohoslovecké štúdia, formáciu kandidátov kňazstva a na sieť bývalých bohoslovcov pôsobiacich na rôznych miestach a rôznych zamestnaniach. No a tretia línia Orava, sa týkala života v ilegalite, ukrývania reholníkov a vytvárania širšej siete kontaktov, ktoré umožňovali existenciu a kontinuitu reholného života. Vyšetrovanie postupne konštruovalo jednotný obraz organizovanej skupiny, v ktorej sa pralínali úlohy jednotlivých obvinených, od formácie bohoslovcov cez organizáciu tajného štúdia až po zabezpečovanie kontaktov so zahraničím. Kľúčovou interpretačnou líniou vyšetrovania bola existencia centralizovaného riadenia ilegálneho reholného života verbistov, čo umožnilo zlúčiť viaceré čiastkové kauzy do jedného veľkého monster procesu so 16 ľuďmi. Proces bol právne a organizačne ukotvený v operatívnom zväzku Fakulta a následne v oficiálnom súdnom konaní Bošanský a spol. Obvinenia sa pohybovali najmä v rovine velezrady, podvracania republiky, marenia dozoru nad cirkvami a súvisiacimi trestnými činmi. Rozsudok padol 31. augusta 1961 a potvrdil vinu všetkých obžalovaných a uložil im tresty odňatia slobody v rozmedzi od podmienečných trestov až do 14 rokov väzenia. Proces mal charakter politicky motivovanej represie voči reholi. Väčšina reholníkov teda nastúpila hneď na výkon svojho trestu, avšak pomohli im potom amnestie v roku 62, 65 a 68, ktoré viedli k tomu, že všetci reholníci boli prepustení. Teraz mi dovolte už len taký záver. Aj keď sa v roku 61 uskutočnil tento súdny proces, ktorý formálne prebiehal podľa vtedajších platných zákonov, v podstate by sme mohli naozaj povedať, že z pohľadu historickej a morálnej kritiky ide o vážne zlyhanie spravodlivosti. Keď vtedajší komunistický režim si totiž legislatívne, ale aj vlastne aj prakticky prispôsobil svoj právny systém tak, aby ho mohol využívať ako nástroj politickej represie, umožňoval široko konštruovať trestnú činnosť, selektívne vyberať obvinených a rozhodovať o vine a treste vopred daným mocenským zámerom. Môžeme teda hovoriť o tom, že zlyhal systém, ale zlyhali aj jednotlivci. Zlyhal aj štát, v ktorom bola spravodlivosť podriadená ideológii a moci tých, ktorí boli pri moci. Právo tak neslúžilo na ochranu človeka, ale na jeho kontrolu. A
a potlačenie nepohodlných skupín, vrátane rehoľníkov alebo cirkevných predstaviteľov. A z tohto pohľadu je možné vnímať tento proces ako prejav zneužitia práva, kde zákony stratili svoju nestrannosť a stali sa nástrojom zlovôle moci. Kritické interpretácie upozorňujú, že podobne nebezpečné tendencie môžu vzniknúť vždy, keď sa právny poriadok alebo jeho výklad prispôsobuje momentálnym politickým či iným záujmom. Namiesto toho, aby právny poriadok chránil spravodlivosť a rovnosť pred zákonom. No a ja si dovolím byť odvážny a v istej miere by sa dalo povedať, že my toto dnes na Slovensku opäť zažívame, kedy sa mení ústava, menia sa zákony, mení sa trestný zákon, tak aby tí, ktorí sú pri moci, mohli čokoľvek. No a otázne je, či sme to dokázali rozpoznať a či si dokážeme vziať z minulosti ponaučenie. Ak áno, tak potom to, čo sa deje, by nám nemalo byť jedno. Ďakujem pekne. Ďakujem Tomášovi Gerbocovi. Otec biskup sa už musí rozlúčiť, tak mu ďakujeme za celebrovanie svätej omše, za podnetnú kázeň a za to, že bol medzi nami. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, ešte pekné predpoludne všetkým, aj teda aj myšlienkovo hodnotné s Pánom Bohom. S Pánom Bohom. Video záznam bude vyhotovený a zverejnený potom na YouTube kanáli Konfederácie politických väzňov Slovenska a keď prednášajúci niektorí aspoň dajú aj v písomnej podobe svoje referáty, tak ich uverejníme aj v našom časopise. V roku 1961 boli odsúdení aj redemptoristi vo viacerých súdnych procesoch. Máme tu zástupcov západných i východných redemptoristov. Tak ako prvý nám povie o súdnych procesoch, v ktorých boli odsúdení grécko-katolícki redemptoristi, viceprovinciál Michalovskej, viceprovincie otcov redemptoristov a protosinkel Bratislavskej eparchie otec Miroslav Bujdoš. Tak ďakujem veľmi pekne a hneď v úvode v prvom rade poviem, že si veľmi vážim a som vďačný Bohu za to, že môžem žiť v jednom kláštore s človekom, teda posledným žijúcim, ktorý už tu bol spomínaný, otec Michal Roško, ktorý si prešiel týmito procesmi. Dnes otec Michal má 98 rokov, všetkých vás srdečne pozdravuje, modlí sa za vás, bolo by to pre neho náročné cestovať, ale chcem len povedať, že aj v takom vysokom veku otec Michal je známy tým, že nestratil záujem o život, o svet, o celkové také spoločenské dianie. Otec Michal celý čas sleduje všetko, čo sa deje aj v cirkvi, všetky cesty pápeža, čo sa deje v športe, všetky zápasy a to, čo sa deje celkovo aj v svete politiky, aj v našej spoločnosti. Takže vás chcem uistiť o tom, že otec vie, že sa toto dnes tu deje, že sa za nás modlí a teší sa, že aj takéto akcie sa organizujú. No a teraz chcel by som vám poskytnúť príspevok, veľmi krátučký, ktorého autorom je môj spolubrat, historik, otec Daniel Atanas Banzák, ktorý sa práve tejto téme venuje dopodrobná, tak mi to pripravil, tak dovolte, aby som to predniesol. Akcia REDE, prenasledovanie redemptoristov v rokoch 61-62 na príklade grécko-katolického redemptoristu Michala Roška. Počas tzv. Barbarskej noci z 13. na 14. apríla v 50. roku boli internovaní aj grécko-katolícki redemptoristi. Niektorí skončili v internačných táboroch, mladší v pomocných technických práporoch, starší v charitných domovoch. Najviac známymi a spracovanými sú osudy dvoch redemptoristov, blahoslaveného Dominika Metoda Trčku, ktorý 23. marca v 59. roku zomrel ako mučeník v Leopoldovskej väznici, a tiež Božieho služobníka Jána Ivana Masteliaka, ktorý 15 rokov prežil v komunistických väzeniach, aby sa po prepustení stal dôležitým pilierom podzemnej cirkvi a tajnej formácie kňazov v Prešove i vo vtedajšom Československu. Keďže koncom apríla v 50. roku bola úradne zakázaná aj grécko-katolícka cirkev, redemptoristi nemohli slúžiť veriacim svojej cirkvi. Každý pokus o spoločný reholný život a pastoráciu grécko-katolíckych veriacich bolo prekročením komunistami prijatých diskriminačných zákonov a hrozilo väzením.
Redemptoristi síce boli roztrúsení po celom území republiky, ale medzi sebou udržiavali kontakty, hlavne písomné, a príležitostne sa aj navštevovali. Takto si odovzdávali informácie o vlastnom živote, ale aj o dianí v Pražskej provincii, jej 2 viceprovinciách a v celej kongregácii. V rámci novej vlny prenasledovania katolíckej cirkvi v Československu štátna bezpečnosť začala celoštátnu akciu s krycím názvom REDE, ktorá bola zameraná proti redemptoristom. Zo zhromaždeného archívneho materiálu vyplýva, že v rámci akcie REDE bolo v Československu v rokoch 61-63 odsudených 50 redemptoristov na takmer spolu 260 rokov väzenia. Výpočet však nie je presný, keďže nie sú k dispozícii rozsudky všetkých obžalovaných, a je tiež potrebné priznať, že viacerým z nich bol po odvolaní sa na najvyšší súd trest znížený. Väčšina odsudených si ho neodpíkala v plnosti, pretože sa na nich sťahovala amnestia prezidenta republiky z 9. mája 62. roku. Jediným žijúcim redemptoristom, ktorý prešiel internáciou PTP a týmto prenasledovaním, je už spomínaný otec Michal Roško. Aktuálne má 98 rokov a je členom komunity redemptoristov v Michalovciach. V súvislosti s celoštátnou akciou v REDE, zameranou proti redemptoristom, Krajská správa ministerstva vnútra v Banskej Bystrici dňa 24. novembra 1961 vydala uznesenie, že zahajuje vyšetrovanie v trestnej veci proti Michalovi Roškovi pre trestný čin podvracania republiky. Ako dôvod uviedla, že sa ako člen ilegálnej skupiny redemptoristov v Banskej Bystrici tajne a bez štátneho súhlasu pripravoval na kňazské povolanie a spolu s ďalšími spolubratmi sa navzájom utvrdzovali vo zvrate štátneho zriadenia. Na tajných stretnutiach si reholníci vymieniali náboženskú literatúru, písomnosti, čím sa posilňovali vo vytrvávaní v reholnom povolaní a pokračovaní v ilegálnej činnosti. Na týchto schôdzkach bol tiež Roško oboznámený jednak reholníkom Václavom Vávrom a ďalšími o protištátnej činnosti reholníkov v ilegálnych skupinách v Ružomberku, v Brne a v Bratislave. Roško túto ich nepriateľskú činnosť plne schváľoval. V roku 1959 bol Roško oboznámený reholníkom Vávrom o tom, že do ČSSR boli zaslané od predstaveného generála Radu z Ríma tajné smernice, ktoré upravovali spôsob prevádzania protištátnej činnosti reholníkmi, redemptoristami na území Československej socialistickej republiky. Vávra s obsahom týchto smerníc ústne Roška oboznámil. Roško spomínané tajné smernice schváľoval a podľa nich sa v ďalšej nepriateľskej činnosti aj riadil. Nakoniec bol podaný návrh na vzatie Michala Roška do väzby a vykonanie osobnej a domovej prehliadky. Uznesenie podpísal vyšetrovateľ, náčelník vyšetrovacieho odboru a tiež náčelník krajskej správy ministerstva vnútra v Banskej Bystrici. Dňa 24. novembra 1961 ho zatkli príslušníci štátnej bezpečnosti a odviezli do Banskej Bystrice, kde pokračovalo vyšetrovanie. Hneď na druhý deň o 9:15 hodine začali vyšetrovatelia s jeho vypočúvaním. Ako prvé vyšetrovateľ konštatoval, že vyšetrovaním bolo zistené, že vypočúvaný bol zapojený do ilegálnej činnosti rehole redemptoristov, preto ho vyzval, aby o tom vypovedal. Roško v krátkosti predstavil svoj pobyt v internácii v Králikoch, v PTP a potom aj v Banskej Bystrici, kde naďalej žil životom reholníka, nakoľko mu to podmienky dovoľovali. Podľa vyšetrovateľov však stretávanie sa redemptoristov bolo protizákonnou činnosťou. Silou mocou sa mu snažili dokázať, že on a jeho spolubratia sa riadili smernicami generálneho predstaveného z Ríma a že boli nepriateľsky naladení voči ľudovo-demokratickému režimu v Československu. Roškovú výpoveď v zápisnici obohatili ideologickými formuláciami, ktoré navodzovali dojem, ako by skutočne páchal trestnú činnosť, ba dokonca o nej aj sám vypovedal. Keďže už vedeli, že sa venoval mládeži prostredníctvom volejbalu a divadla, ešte aj tieto fakty dokázali prekrútiť a zmanipulovať tým spôsobom, že tak konal na základe smerníc predstavených, aby si získal mládež. Výsluh bol ukončený o 21. hodine 55. minúte.
Jednodňové vypočúvania, krátky, ani nie trojstranový protokol stačili na to, aby sa vyšetrovatelia ubezpečili, že Michal Roško vykonával protizákonnú činnosť. Podľa uznesenia z 27. novembra bolo voči nemu vznesené obvinenie pre trestný čin podvracania republiky. Do 3 dní od jeho vyhlásenia mohol podať sťažnosť, čo však neurobil. Práve naopak podpísal, že sa cíti byť vinný z trestnej činnosti, ktorá mu bola pripisovaná a o ktorej už čiastočne vypovedal 25. novembra. Zároveň bola na neho uvalená aj väzba, ale ani proti tomuto uzneseniu nepodal sťažnosť. Tento Roškov postoj sa môže zdať veľmi čudný. Tak ľahko sa priznať k trestnej činnosti, ktorá v skutočnosti bola trestná iba podľa vyšetrovateľov a podľa vtedajšieho nedemokratického trestného poriadku komunistického režimu. Vysvetlenie však môže spočívať v tom, že Roško počítal s nízkym trestom, možno aj podmienečným. V talóne bola stále aj amnestia prezidenta republiky. Pokračovalo ďalšie vyšetrovanie, takže napredovala aj príprava súdneho procesu. Už 11. decembra 1961 bol ako obvinený vyšetrovateľom oboznámený s výsledkami vyšetrovania. Trvalo to od 13. hodiny 15. minúty do 14.30. Michal Roško pod zápisnicu vlastnoručne napísal: Nemám žiadne návrhy na doplnenie vyšetrovania a pripojil aj podpis. Krajský prokurátor podal 15. decembra 1961 na Krajský súd v Banskej Bystrici obžalobu na redemptoristov Antonína Kalába a Michala Roška. Obaja síce boli redemptoristi, ale faktom je, že pred súdnym procesom sa nepoznali a nestretli. To však nikoho z kompetentných nezaujímalo, pretože dôležité bolo splniť stranícku úlohu obidvoch redemptoristov odsúdiť. Prokurátor v obžalobe popisoval trestnú činnosť najprv Kalába a potom Roška. Ale hoci boli zaradení do jednej skupiny, teda logicky mali spolu páchať trestnú činnosť, ich spoločnej trestnej činnosti nevenoval v podstate žiadnu pozornosť. Vysvetlenie je iba jedno. Žiadna spoločná trestná činnosť nebola a proces Kaláb a spoločníci bol umelo vykonštruovaný. Hlavné pojednávanie na Krajskom súde v Banskej Bystrici vo veci Anton Kaláb a spoločníci sa konalo 29. decembra 1961. Viedol ho predseda Senátu Gašpar Kubek v spolupráci so sudcami z ľudu Františkom Paroulkom a Jozefom Škamlom a zapisovateľkou Tereziou Nečedovou. Krajskú prokuratúru zastupoval Eduard Crneček. Roško bol vo svojom vyjadrení voči obvineniam z obžaloby radikálnejší ako Kaláb, keď akúkoľvek vinu poprel s tým, že žiadnu ilegálnu činnosť neprevádzal a preto prosil o oslobodenie. Po formálnej tajnej porade predsedu Senátu Kubek vyhlásil rozsudok, na základe ktorého Antonín Kaláb a Michal Roško boli uznaní vinní z trestného činu podvracania republiky, za čo obaja dostali nepodmienečný trest odňatia slobody v trvaní 2,5 roka. Zároveň im bol podľa 47. paragrafu trestného zákona uložený vedľajší trest prepadnutia celého majetku. Michal Roško si svoj nespravodlivý trest odpikával vo väznici vo Valdiciach. V tom čase tam komunisti väznili ešte 200 kňazov a 6 biskupov, pričom väčšina z nich mala vyššie tresty ako on. Paradoxne, Roško čas väzenia považoval za jedno z najkrajších období svojho života. Hlboko sa mu vrilo do pamäti, že všetko sa tam urobilo tajne. Rozjímalo sa, modlilo sa, prijímali sa sviatosti či študovalo. Keď je niečo zakázané, ešte viac to priťahuje. Vo Valdickej väznici sa stretol aj so starším spolubratom Jánom Ivanom Mastiliakom. Na základe rozhodnutia prezidenta republiky publikovaného v zbierke zákonov pod číslom 46/1962 zbierky bola na 9. mája 1962 vyhlásená amnestia. Podľa známych štatistík vtedy prepustili 2520 politických väzňov. Aj vo Valdiciach sa čítali mená väzňov. Ako sa ukázalo, bol medzi nimi aj Michal Roško. Po prepustení z väzenia pracoval v civilných zamestnaniach. Po roku 1968 doštudoval v kňazskom seminári v Litomiežiciach a ako grécko-katolícky kňaz a tajný reholník pôsobil vo farskej pastorácii na východnom Slovensku. Záverom môžeme konštatovať, že redemptoristov prenasledovanie komunistickým režimom nezničilo.
Niektorí síce mali obavy z opätovného vyšetrovania a uväznenia, ale viacerí sa po návrate z väzenia opäť podľa možnosti a schopnosti zapojili do apoštolátu. Zvlášť na Slovensku sa začala práca s novou generáciou redemptoristov, ktorá sa po roku 89 stala základom pre obnovu reholného komunitného života a tradičného apoštolátu skrze ľudové misie. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem Osovi Bojdošovi a za rímskokatolíckych redemptoristov provincie Bratislava Praha sa nám prihovorí páter Viktor Mišut. Ďakujem za slovo. Najskôr predstavím redemptoristov. V tých 50. 60. rokoch v Československu boli 3 jednotky. Pražská provincia, Michalovská viceprovincia a potom, ktorá zahrňala grécko-katolických pátrov a potom Bratislavská viceprovincia. A situácia bola v tých 50. 60. rokoch taká, že z Podolnica zo sústredovacieho kláštora utekol bratislavský viceprovinciál Jozef Chochula. Ostali bez viceprovinciála. Na druhej strane Michalovská viceprovincia zomiera ich viceprovinciál blahoslavený Metod Dominik Trčka. František Chochula, brat Jozefa Chochulu, povedal, že po odchode brata do zahraničia vedenia rehole sa ujal legálny zástupca Michalovič Štefan. Po jeho zaistení reholu nikto neriadil, každý sa riadil sám. A tak po odchode zo sústredovacích kláštorov z PTP prichádzajú aj do Bratislavy a tu začínajú žiť spoločne a pozbudzovať sa o vernosti v reholi pravidla a tiež v nádeji oni túžili, že sa budú môcť niekedy vrátiť do kláštorov. A po príchode Josefa Benárika z vojenčiny, z PTP, tak začali v Bratislave aj tajné štúdia. Bývali novici a spolu s Doležalom a Jánom Janokom, starším, tak tajne študovali a bývali novici, ktorí aj študovali na vysokých školách v Bratislave. Potom tiež aj sa kontaktovali s Rímom, prichádzali aj tie správy RIS a generálátu, šírili okolo seba, rozširovali rôzne tie knihy, duchovné cvičenia a podobne. A zároveň tiež spolupracovali a stretávali sa s členmi celého Československa. Boli tí, ktorí vlastne aj zároveň pri povzbudzovaní sa o vernosti a v reholi si skladali sľuby, a to na Vianoce a na titulný sviatok 3. nedeľa júli, nedeľa Najsvätejšieho Vykupiteľa. Zároveň tiež aj o rede prvýkrát zaznelo v operatívnom skupinovom zväzku u Antonína Líšku v Českých Buďoviciach, biskup Českých Buďovic po 90. rokoch. Členom Bratislavskej provincie začali zatýkať už koncom júla 1961. Dôvodom bolo, že stále bývajú nepriateľskú činnosť, to znamená, že sa stretávali, žili reálny život, že slúžili sväté omše. A prvým zatknutým bol páter Jozef Benárik 26. júla 1961. Postupne zatkli Františka Chochulu a Jána Janoka staršieho. Pri vyšetrovaní
sa snažili alebo hľadali, kto je vedúci tejto skupiny. Sa snažili opakovane upravovať ostatných bratov, vykonštruované verzie a tým zistili a odhalovali potom vedúceho skupiny. Od Jozefa Bednárika, ktorý bol najskôr ako vyčlenený ako vedúci skupiny bratislavskej, cez Františka Kokulu nakoniec vedúcim z bratislavskej skupiny sa stal Jánok starší. Súdny proces proti Jánokovi a spoločníkom sa uskutočnil od 27. novembra až 5. decembra. A to po sériách tých výsluchov, výhrážok, fyzického násilia, psychického natlaku. Čiže donútili ich podpísať protokoly, ako oni chceli, o čom aj svedčí aj prípad Jozefa Bednárika, ktorý na súdnom pojednávaní pred súdom hovoril niečo iné, než bolo napísané. Keď sa ho pýtali prečo, teraz hovorí iné, ako hovoril pred vyšetrovateľom, rozhodol si košelu a ukázal stopy na pôvod násily. Pre toto som hovoril iné, ako hovorím teraz. Boli odsúdení za trestný čin podvracania republiky. Tým, že sa stretávali, že žili reálny život. A v procese Ján Jánok a spoločníci bolo odsúdených 11 obvinených spolu za 40 rokov väzenia. Z toho bolo 6 redemptoristov, 4 laici a 1 františkán. A jeden z tých laikov, Jozef Červen, dostal 3 roky za to, že hľadali, koho by išiel do Ríma, aby tam vybavil fakulty pre Štefana Michaloviča, ktorý bol len zástupca. Za to dostal 3 roky, doma ostala žena a 3 malé deti. O tej druhej skupine, Ružomberskej, už budem menej hovoriť. A tam mali jednoduchšie. Tým vedúcim skupiny bol Peter Konkol. Čiže proces Peter Konkol a spoločníci. Peter Konkol prichádza do Ružomberka, keď už boli tam 2 otcovia, grécko-katolíckí pátri. A zavolal si k sebe ešte 2 z Čiech, a to brata Antonina Saleza Kalába a Antonina Okálka. Spoločne začali žiť taký život roztrúsený. Cez Ružomberok, Liptovský Mikuláš, Banská Bystrica. V Banskej Bystrici pôsobil aj Michal Rožko a tí, čo tam boli v Banskej Bystrici, tak si našli zamestnanie, keď boli na vojenskej službe PTP v stavovom družství. Nakoniec aj tá Bansko-Bystrická sa rozpadá, odchádzali, boli to aj pátri, mladí kňazi, išli študovať do Čech, boli z Pražskej provincie. A zvláštnosť je vlastne, že oni si postavili Peter Konkol so Salezom a Antoninom Kalábom malý domček. Už to asi klálo oči. Žili reálny život v tom domčeku, slúžili omše, stretávali sa, prichádzali aj či už z Čech alebo zo Slovenska, za nimi pátri. A ako bolo spomenuté, dôležité pre nich bolo tie smernice, ktoré prišli od generála. Tlačili na Konkola. Odsúdili ich v roku 1961 Krajský súd Banskej Bystrici a boli odsúdení na asi od 4 až do 2,5 roka.
Zvláštnosťou je tu aj v rámci akcie RD, že boli súdení v inom procese Anton Kalab a Michal Roško. Hoci Anton Kalab žil s Petrom Konkolom a trestné nemá to logiku, že tú trestnú činnosť prevádzali oni spolu. Oni sa nepoznali. Kalab, on predtým pôsobil ako reálny brat na Starých horách a Michal Roško bol bohoslovec. To nedáva žiadnu logiku a vlastne napriek tomu ich dokázali odsúdiť. Už bolo povedané, koľko bolo za ten čas odsúdených. Ďakujem vám za to, za vypočutie a podávam ďalej. Tak ešte tu máme posledný príspevok a to je o súdnom procese František Mihina a spol, v ktorom boli odsúdení pátri Vincentini a sestry Vincentky. A o tom nám povie páter Tomáš Brezáni, provinciál misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Ďakujem pekne za slovo. Rád by som vám predstavil príspevok, ktorý na dnešné stretnutie pripravila sestra Mariana Bucková, archivárka v provinciálnom dome sestier Vincentiek v Nitre. Dnes tu žiaľ medzi nami nemohla byť prítomná. A je na tému súdny proces vykonštruovaný proti tzv. Protištátnej skupine Mihina a spol, ktorý sa konal na Krajskom súde v Bratislave od 12. do 16. júla 1962. Do tejto skupiny boli zaradení traja reholní kňazi misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul, známej ako lazaristi. Páter František Mihina, páter František Kosnáč a páter Ľudovít Oriešek. A takisto aj tri sestry zo spoločnosti Dcer kresťanskej lásky svätého Vincenta, ľudovo nazývané Vincentky, sestra Petra Pavla Dovičovičová, sestra Anna Helena Šelejová a sestra Cherubína Anna Siváčková. Bol to jeden z väčších procesov v prvej polovici 60. rokov. Pritom práve páter Oriešek a sestra Pavla patrili do skupiny 91 osôb, na ktorých sa vzťahovala amnestia z 9. mája 1960 a boli prepustení na slobodu. Po prepustení sestra Petra dostala určenie, kam bude zaradená do pracovného pomeru v charitnom dome Rubáň. Tu bola pod kontrolou EŠTB. Predstavený misijnej spoločnosti páter Jan Hutira a súčasne aj direktor Dcer kresťanskej lásky Vincentiek ešte v roku 1949 vydal pokyny, podľa ktorých sa mal zabezpečiť život vincentínskych spoločenstiev, a to aj v prípade ich nezákonného rozpustenia, ktoré predvídal. Medzi tieto zásady patrilo aj úsilie nedať si rozbiť jednotu, udržovať vzájomné kontakty a starosť o zabezpečenie nového dorastu. Práve pre túto zásadu, zaistenie dorastu, sa Vincentky považovali za jednu z najreakčnejších reholí. V roku 1949 a 62 bolo odsúdených 37 sestier spolu na 159 rokov odňatia slobody. Orgány štátnej bezpečnosti mali stále rehoľu pod kontrolou. Už krátko po amnestii z 9. mája 60 zaviedol 3. odbor Krajskej správy ministerstva vnútra v Bratislave skupinový zväzok pod názvom Tajná rehoľa, ktorý bol zameraný na vedúce Vincentiek na čele s prepustenou sestrou Petrou Dovičovičovou, provinciálnou asistentkou. Agentúrnou cestou bolo zistené, že ilegálne vedenie rádu prevádza tajný apoštolát medzi civilnými osobami a nábor mladých dievčat do rádu, ktoré tajne školí a pripravuje na oficiálny vstup do rehole po zvrate štátneho zriadenia. Signály o činnosti lazaristov a Vincentiek získala v roku 1960 Krajská správa ministerstva vnútra Košice. V správe o agentúrno-operatívnej činnosti upozornila na aktivity Vincentiek, ktoré mali v charitnom domove v Jasove vychovávať tajné kandidátky vo východoslovenskom kraji. Malo ísť o mladé dievčatá, ktoré boli usmerňované, aby sa nezúčastňovali verejných podujatí
aby odmietali vstup do československej mládeže, do ROH a podobne. V novembri 1960 bol registrovaný osobný zväzok aj na amnestovaného pátra Orieška na Krajskej správe ministerstva vnútra v Banskej Bystrici. Od januára 1961 bola aj amnestovaná sestra Dovičovičová zahrnutá pod prípad Rubáň. Počas vyšetrovania jedného z obvinených z protištátnej skupiny verbistov Bošanský a spol narazili vyšetrovatelia aj na brožúru Skúšky musia byť. Zostavil ju lazarista páter František Mihina. Odbor vyšetrovania preto sledoval aktivity pátra Mihinu. Následne v priebehu novembra 1961 Krajská správa ministerstva vnútra Košice pristúpila k registrovanému prípadu Kongregácia, v ktorom sa pripravovalo zatknutie lazaristov a vincentiek. V tom čase zaregistrovala osobný spis na pátra Mihinu aj Krajská správa ministerstva vnútra v Bratislave, ktorý bol pripojený ku skupinovému spisu Rubáň. Od januára 1961 bola do tohto prípadu zahrnutá aj sestra Petra Pavla Dovičovičová. Na základe množstva agentúrno-operatívnych poznatkov, ktoré bolo rozhodnuté o realizovaní dvoch paralelných vyšetrovaní. Jedného väčšieho, realizovaného na Krajskom súde ministerstva vnútra v Bratislave, s vykonštruovanou rozsiahlou organizáciou, neskôr Mihina a spol, a druhého menšieho, realizovaného Krajským súdom Košice proti malým výkonným skupinám reholníčok, neskôr skupina Adamová a spol. Cieľom naplánovaných vyšetrovaní malo byť objasnenie celej činnosti rehole Vincentiek a lazaristov na Slovensku so zameraním na odhalenie podvratnej činnosti v ČSSR a miery ich stykov so zahraničím. Zároveň malo dôjsť k zastrašeniu predstaviteľov oboch reholí a kandidátok. Samotná realizácia prípadu sa uskutočnila až v roku 1962. Do 12. marca 1962 zaslal náčelník odboru vyšetrovania Krajského súdu ministerstva vnútra Bratislava kapitán Greguš správu k prípadu Rubáň na správu vyšetrovania ministerstva vnútra v Prahe. Konštatuje v nej, že budú vzatí do väzby Mihina, Šelejová a Dovičovičová. Prípad však nebol v Prahe odsúhlasený, pretože získané dokumenty nemôžu byť použité, lebo boli získané operatívnou cestou. Dokumentácia sa preto musela získať výsluchom svedkov a zabavením materiálov pri domových prehliadkach. Realizácia prípadu bola určená na 4. apríla 1962 so začiatkom o 8 hodine ráno. Všetci traja vytipovaní reholníci mali byť vzatí do operatívnej predbežnej väzby na základe takto získaných materiálov, taktiež materiálov získaných výsluchom svedkom a prevedením domových prehliadok, mal byť urobený záver, či uvedené osoby ostanú vo väzbe a bude proti nim zavedené vyšetrovanie pre trestný čin podvracania republiky. Do 24 hodín mali operatívni pracovníci vyhodnotiť materiály zabavené pri domových prehliadkach. Zadržaných mali na celách obsadiť vhodnou agentúrou, ktorá sa mala zamerať na odhalenie celej činnosti. Tento plán vyšetrovania bol postupne doplňaný na základe novovzniknutých poznatkov. Krajská prokuratúra v Bratislave oficiálne rozhodla dňa 6. apríla 1962 o zahájení vyšetrovania a vznesení obvinení pre trestný čin podvracania republiky podľa paragrafu 98 odsek 1 trestného zákona voči Mihinovi, sestre Dovičovičovej a sestre Šelejovej a o ich vzatí do väzby. Na príkaz vyšetrovateľa poručíka Benku mala byť Šelejová prísne izolovaná od Dovičovičovej. Po zaistení všetkých boli prevedené domové prehliadky. K prvým trom obvineným pribudli postupne počas vyšetrovania aj ďalší. Páter Oriešek, páter Kosnáč bol vzatý do väzby 22. mája 1962. Jedine sestra Anna Siváčková Cherubína bola vyšetrovaná na slobode. Oficiálne bolo vypočutých 44 svedkov. Jedným z nich bol 3. mája 1962 aj páter Ján Hutira, ktorý sa nachádzal v útvare nápravných zariadení vo Valdiciach. Dôvodom jeho vypočúvania bolo, že počas výkonu trestu bol v písomnom styku so zadržanými, ktorým mal skrytou formou dávať pokyny k vedeniu oboch reholí. Tento to však počas vyšetrovania tvrdo odmietol. Priebeh vypočúvania bol veľmi krutý, hoci dokumenty EŠTB neuvádzajú žiaden nátlak. Páter Mihina na to však spomína takto.
Toto moje vyšetrovanie trvalo od 12. hodiny vo štvrtok, na piatok celú noc, celý piatok, na sobotu celú noc a až do soboty do 14. hodiny. Vyšetrovatelia sa striedali, ale ja som musel vytrvať sediac na kuse dosky v stene celých 50 hodín. K jedlu som nedostal nič, ale na záchod ma za každým pustili. Všetci vyšetrovatelia sa ku mne správali slušne, iba občas mi vyšetrujúci orgán pohyboval železnou štangľou nad hlavou, aby sa mi pamäť prebudila. Zo všetkých dokumentov získaných počas domových prehliadok bolo použitých 37 dokumentov, ktoré mali dokazovať protištátne konanie obvinených. Páter Mihina bol stíhaný kvôli vypracovaniu brožúry Skúšky musia byť. Jedným z najvýznamnejších zabavených dokumentov bol strojom rozklepávaný preklad knihy Pán Vincent ešte žije. Táto kniha mimoriadne podráždila orgány bezpečnosti z dôvodu, že obsahovala state o vyšetrovaní sestry Raimundy z Číny. To ich veľmi dráždilo, lebo tam je spomínaná metóda tzv. Premývania mozgu a oni túto metódu u nás začínali. Ako dôkazový materiál pred Senátom Krajského súdu bol použitý aj obrázok svätého Vincenta s krátkou modlitbou, ktorá bola kvôli 2 slovám vysloboď väzňov vyhodnotená ako text protištátneho charakteru. Súdny proces sa konal na Krajskom súde v Bratislave od 12. do 16. júla 62. Predsedom Senátu bol smutne známy sudca Ervin Polakovič, ďalšími členmi Senátu boli Fabian Babka a William Todt. Obžalobu, ktorá mala 25 strán, predniesol proti obvineným krajský prokurátor Emil Mayerhofer, ktorý rečnil od 12. do 2. Senát vyniesol rozsudok 16. júla 62, ktorý 5 obvinených odsúdil podľa paragrafu 98 trestného zákona. Sestra Dovičovičová 9,5 roka. Bolo to už jej 3. odsúdenie. Sestra Šelejová odsúdená na 9 rokov, tiež 3. odsúdenie. Páter Oriešek na 7,5 roka. Páter Mihina dostal 6 rokov, páter Kosnáč 5,5 roka. Sestra Siváčková 3,5 roka. Zároveň všetkým prepadol majetok v prospech štátu. Aký bol ich návrat na slobodu? Prvým prepusteným z väzenia bol páter Oriešek 23.11.64. Na amnestiu 9. mája 65 bola prepustená sestra Siváčková, páter Mihina a páter Kosnáč boli prepustení 27.8. a 1.9.65. Sestrám Anne Šelejovej a Petre Dovičovičovej na viacero žiadostí bolo prepustenie zamietnuté. Na slobodu sa dostali až 9. mája 68. Oba procesy, ktoré prebehli v roku 62, boli poslednými, ktoré postihli spoločnosť Dcér kresťanskej lásky a misijnú spoločnosť. Prenasledovanie však zo strany EŠTB neutíchalo takmer ďalších 30 nasledujúcich rokov. Činnosť reholníčok a reholníkov bola neustále monitorovaná a sledovaná, ako to dosvedčujú zachované správy aj evidencia registrovaných zväzkov. Počas celého obdobia tomu dokázali obe spoločnosti aj na základe skúseností s tajnou činnosťou čeliť a vychovať si generácie nasledovníkov. Ďakujem za vašu pozornosť. Nie sú tu prítomní bratia tešitelia, ale patrilo by sa ich spomenúť, tak aspoň na minútu by som povedal, že súdny proces s tešiteľmi sa konal na Krajskom súde v Bratislave v roku 1961 a boli odsúdení za spoločné stretávanie sa. Zámienkou bolo, že išli s Vatikánom proti československému štátu, tak mi to hovoril brat Ladislav Méry. Provinciál páter Tomáš Ivák v tom čase pracoval v Drevone v Bratislave a už bol pred 2 rokmi predtým väznený a stretával sa tam s inými bratmi, ktorí bývali v Bratislave. Keď vchádzali do súdnej siene, na čele sprievodu kráčali žandári a za nimi viedli zviazaných pátrov Michala Kurucára a Tomáša Iváka, za ktorými išli druhí 2 zviazaní pátri Florián Michal a Bernard Kurucár a sprievod opäť uzatvárali žandári. Páter Bernard Kurucár sa smial a dvíhal ruky so slovami podívajte sa, berú nás. Týmito rukami chcel dať požehnanie prítomným Mariatalčanom. Bol však spútaný a žandár mu to nedovolil. Na rozdiel od ostatných, ktorí boli sklonení, kráčal so vzpriamenou hlavou.
Páter Tomáš Rudolf Ivák bol odsudený na 5,5 roka, páter Jan Michal Kurucár na 3,5 roka, páter Bernard Viktor Kurucár na 3,5 roka a brat Albert Florian Michal na 3,5 roka. A páter Ivák skúsil väzenie v Leopoldove, Ilave, Plzni, Valdiciach, Boroch a Prahe Pankráci. Takže na záver by som sa chcel poďakovať všetkým prednášajúcim, všetkým hostom a všetkým vám, že ste si prišli vypočuť tieto referáty a spomienky na reholníkov, ktorí zostali verní. Aj napriek tomu, že v roku 1950 boli vyvezení z kláštorov, že si mnohí prešli PTP, väzeniami, mnohými domovými prehliadkami, výsluchmi a inými perzekúciami, zostali verní, stretávali sa a pokračovali v reholnom živote, v tajnom štúdiu teológie, tajných vysviackách a boli ochotní za to trpieť aj vo väzení. Za to im všetkým patrí vďaka. Ak môžem, na záver by som poprosil o ukončenie a modlitbu brata Miroslava Kulicha. Ďakujem veľmi pekne. Neviem ako potom s časom, že či ešte môžeme sa tu chvíľku zdržať, keby chceli niektorí aj osobne sa tak porozprávať a možno dojesť to, čo máme pripravené. Tak veľmi pekne ďakujem za tie vaše príspevky a za tú vašu účasť aj bratom Františkanom, že nám poskytli tieto nádherné priestory. Tak na záver by som chcel len takou krátkou modlitbou poprosiť Boha, aby vstúpil do tých našich srdc, aby tá naša pamäť našich predkov bola pamäťou milosrdenstva. Aby sme dokázali nadovšetko vzdávať Bohu vďaky za všetko, čo sa čas stalo. Aby sme boli vďační za to svedectvo bratov a sestier, ktorí nás sprevádzajú aj dnes. Aby sme dokázali tak s hrdosťou a s odvahou vydávať svedectvo o Kristovi aj my dnes. Tak nech dobrý Pán Boh odpustí všetkým tým, ktorí možno vedome, možno niekedy zo strachu ubližovali tým našim blízkym. Tak ich chceme aj v mene Ježiša Krista vyprevadiť na večnosť aj v tom zmysle, že im chceme odpustiť všetko to zlo, ktoré páchali za tie roky, a zvolávať na nich to Božie milosrdenstvo a Božiu dobrotu. A do našich srdc nech Pán zaseje lásku a odvahu. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Tak nech je i teraz, i vždycky, na veky vekov. Amen. A nech požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého zostúpi na nás a zostane vždy s nami. Amen.